Zahalený kláštor v Etiópii obsahuje všetky temné tajomstvá o ľudskej rase a veriaci nazývajú tajomnú knihu svojou Bibliou. Či tomu veríte alebo nie, veľmi rozšírená Biblia kráľa Jakuba vznikla na úkor najstarších písiem na svete. Do roku 1611 panovník systematicky vymazal alternatívne a staroveké písma pochádzajúce z Etiópie a dôvody tejto korupcie vás šokujú. Pridajte sa k nám a preskúmajte desivé tajomstvá nelegálnej etiópskej Biblie. Rané korene kresťanstva v Etiópii. Aby sme pochopili, prečo je etiópska Biblia na západe zakázaná, je dôležité vysledovať kresťanskú históriu krajiny. Už vieme, že mnohé kresťanstva a ríše boli pokresťančené, keď ich vládcovia prijali vieru, alebo keď misionári priniesli náboženstvo do ich krajín. Rýchly pohľad do histórie stredoveku by nám ukázal, že mnohí císári považovali náboženstvo za prostriedok na upevnenie moci. Ak chceli udržať vojnu mimo svojej krajiny, konvertovanie svojich poddaných na kresťanstvo bolo často násilným, ale účinným mechanizmom. Ale samozrejme, zároveň došlo aj k prenasledovaniu. Odporcovia kresťanstva, najmä v Európe, sú známi tým, že likvidujú celé generácie. Niektoré tradície však predchádzali raným kresťanským misiám. Verte tomu alebo nie, kresťanstvo sa datuje až do Aksumskej ríše, keď slávny vládca kráľ Ezana prijal vieru v 4. storočí nášho letopočtu. Tento historický dôkaz znamená, že Etiópia je jedným z najstarších regiónov na svete, ktorý prijal novú vieru. Nie je teda zvláštne, že napriek starým historickým koreňom regiónu západná cirkevná služba odmieta uznať etiópsku Bibliu ako kanon. Niet pochyb o tom, že etiópska Biblia, známa aj ako ortodoxná Biblia Tevahedo, sa výrazne líši od autorizovanej verzie Biblie kráľa Jakuba. Možno doktrína západnej cirkvi nechce, aby sme poznali tajomstvá, ktoré sú zakorenené v tajomnej knihe. Naozaj zvláštne je, že cirkevné služby neustále popierajú pravosť knihy a citujú rôzne príbehy, ktoré presne ukazujú pôvod kresťanstva v regióne. Dôkazy sú však ohromujúce. V roku 2019 medzinárodný tím vedcov objavil najstarší známy kresťanský kostol v subsaharskej Afrike 48 km severovýchodne od Aksumu v Etiópii. Radiokarbonový proces ukázal, že kresťanská stavba bola postavená v 4. storočí nášho letopočtu, približne v rovnakom čase, keď slávny rímsky císar Konštantín I legalizoval kresťanstvo a konvertoval na smrteľnej posteli v roku 337 nášho letopočtu. A to je len jeden príklad archeologického dôkazu, ktorý ukazuje, ako rýchlo Etiópia prijala kresťanstvo. Nie je prekvapením, že takéto kľúčové dôkazy sú sotva spojené s legitimitou Tevaheda. Etiópska Biblia hovorí o stave ľudskej rasy v budúcnosti, ktorý sa výrazne líši od všetkého, čo nás učia v nedeľnej škole. Mnoho západných kresťanských tradícií považuje za priestupok, že pôvodná etiópska Biblia prichádza s ilustráciami vo väčšom počte kníh, než je štandardná verzia KJV, na ktorú sme zvyknutí. Ale to je samozrejme len jedna stránka veci. Rýchlo sme zavrhli Tevahedo a jeho učenie, pretože katolícka služba nikdy nepovažovala knihu za legitímnu alebo základnú. Slovo katolíckej služby berieme ako vytesané do kameňa. Koniec koncov je považovaná za najživotaschopnejšiu a najdôveryhodnejšiu kresťanskú službu na svete. Rozhodne však nie je najstaršia. Boli by ste šokovaní, keby ste vedeli, že katolícka služba nie je najstarším organizovaným kresťanským orgánom, aj keď vás mainstreamové médiá prinútia tomu veriť. Spojenie Etiópie s kresťanstvom siaha až do obdobia pred 3500 rokmi. V regióne sú určité kmene, ktoré prijali kresťanstvo, keď ešte ani nerozvinulo svoje korene mimo Ríma. Etiópska ortodoxná cirkev Tevahedo teda predchádza katolíckej službe, aj keď Západ odmieta považovať jej písma za dôveryhodné alebo legitímne. Na rozdiel od niekoľkých ďalších afrických krajín, Etiópia nikdy nebola kolonizovaná žiadnou z hlavných európskych mocností. Takže jeho kresťanská tradícia stále zahŕňa domorodé postavy a tradície, vrátane prijatia Biblie Tevahedo, a to nás privádza k dôležitosti samotného písma. Prečo je Etiópia taká dôležitá? Niet pochyb o tom, že takmer všetky sväté knihy a písma boli zmenené, či už k lepšiemu alebo horšiemu. Aj keď sotva existuje nejaký presvedčivý dôkaz zmienených zmien, naša história je plná prípadov, keď boli určité knihy alebo príbehy vylúčené z kanonizovaného textu. Dôvody takéhoto vylúčenia sa môžu líšiť.
Nedostatok histórie o zložení Biblie Tevahedo často vrhá závoj tajomstva na legitimitu jej posolstiev, ale musí existovať hĺbší dôvod, prečo Západ zakázal túto knihu. Nemáme dostatok dôkazov o korupcii knihy, ak vôbec. Zakázaná etiópska Biblia obsahuje texty a príbehy z doby, keď kresťanstvo práve zakorenilo. To je dôvod, prečo na ilustráciách v Biblii, ktorým západná teológia takmer neprikladala význam, skutočne záleží. Nie je šokujúce, že korupcia a alternatívne interpretácie biblických príbehov sú prehistorickým podnikom. Ak sa však bližšie pozrieme na etiópsku Bibliu, možno nám poskytne presné, ale alternatívne čítanie kresťanského sveta, ktorý chýba na historických perifériách. A je na to veľmi dobrý dôvod. Etiópska Biblia obsahuje niektoré z najstarších zvitkov, ktoré prežili trvanlivosť času. Spomínané zvitky sú v skutočnosti staršie než slávna Biblia kráľa Jakuba, známa aj ako KJB. V mnohých ohľadoch nás zakázaná kniha môže historicky priblížiť ku kresťanskej tradícii a nepokázanému Kristovmu posolstvu. Samozrejme, najslávnejším protiargumentom tejto predstavy je, že raná historickosť zvitkov sa nerovná neporušenému, nezmenenému a autentickému textu. Prečo by sme teda mali brať etiópsku Bibliu vážne? Máme dôkazy o tom, že politické sily zmenili aj kanánsku verziu Biblie a hoci argument má nejakú opodstatnenosť, neviete, že etiópska Biblia má príbehy a učenia, ktoré iné cirkvi jednoducho nemajú. Na rozdiel od 66 príbehov, ktoré tvoria Bibliu KJB, zakázaná Biblia obsahuje 88 kníh. Tevahedo ponúka svojim čitateľom a tým, ktorí majú vieru, ďalších 22 kníh. Takže samozrejme, samotná Biblia je obohatená o príbehy a tradície, ktoré Západ nečíta alebo im nerozumie, alebo možno katolícka služba nechce, aby sme ich čítali. A to sme sa nedostali ani k zvitkom knihy. Zakázaná Biblia obsahuje zvitky zo Starého zákona, Nového zákona a niektoré časti, o ktorých sme ani nepočuli. Aj keď Etiópia bola jedným z prvých regiónov, ktoré priniesli kresťanstvo do svojej krajiny prostredníctvom imperializmu, príslušné zvitky sú staršie ako samotný dátum konverzie. Áno, prvý kresťanstva v regióne mali tieto zvitky ešte predtým, ako sa kresťanstvo prvýkrát dostalo do spoločnosti v 4. storočí nášho letopočtu. Žiaľ, historici nevenovali pozornosť civilizácii Aksum v súčasnej Etiópii, ktorá má svoj pôvod v 1. storočí pred Kristom. O tom, ako presne sa zvitky do regiónu dostali, veľa nevieme. Boli tam kresťanskí misionári, ktorí cestovali do Afriky, aby šírili Božie slovo? Táto teória sa nemusí zdať veľmi pravdepodobná. V tom čase bolo kresťanstvo novým náboženstvom a jeho nositelia viery boli vystavení extrémnej kontrole a prenasledovaniu. Konvertitov bolo tiež málo. Je veľmi pravdepodobné, že slovo Ježiša Krista sa do Etiópie dostalo cez obchodné cesty a obchodníkov, ktorí túžili po objavovaní nových krajín a bohatstva. Historici už poznamenali, že kresťanstvo sa rýchlo šírilo cez diaľkové obchodné trasy, ktoré spájali Stredomorie cez Červené more s Afrikou a Južnou Áziou. Aj tak toho veľa nevieme o kresťanskom stretnutí v Aksume. Takže nie je ľahké zistiť, aké kresťanské misie napísali najstaršie zvitky na svete, ktoré poznáme. Čo vieme s istotou, je, že v 6. storočí sa Etiópia stala kresťanskou ríšou. Existujú značné archeologické dôkazy, ktoré podporujú legitimitu zakázanej Biblie. Cirkvi a náboženské služby v regióne používali knihu ako svoj svätý zdroj, no existujú aj hodnovernejšie výpovede očitých svedkov, ktoré túto teóriu tiež podporujú. Jedna z najdôležitejších správ očitých svedkov pochádza od Kosmasa Indikopleustesa, egyptského badateľa, učiteľa náboženstva a historika. Podľa jeho spisu navštívil Etiópiu v 6. storočí nášho letopočtu a bol šokovaný, keď videl, aká kresťanská už táto oblasť bola. Kosmas videl kostoly, ktoré sa držali silnej tradície používania svätých písiem ako výchovného nástroja v Etiópii. Nie je dôvod veriť, že domorodci nepoužívali Bibliu Tevahedo na praktizovanie svojej viery a duchovné spojenie so svojím Bohom. Ale čo je naozaj zaujímavé je to, že aj iní domorodci sa kláňali v rovnakých kostoloch a čítali tie isté písma. Kosmas oznámil, že vládcovia Etiópie otvorili jej hranice prenasledovaným kresťanom, ktorí utekali pred neľútostnými útočníkmi a císarmi, ktorí sa postavili proti kresťanstvu. Etiópia sa v mnohých ohľadoch stala bezpečným útočiskom pre prenasledovaných utečencov, ktorí do regiónu priniesli aj svoje písma a učenia.
Opäť nevieme, akú náboženskú tradíciu alebo výchovný program mali organizovaní domorodci a cudzinci. Ale radiokarbonová metóda datovania na písmach a kostoloch naznačuje, že obe skupiny ľudí mali silné väzby so svojím náboženstvom. Niet pochyb o tom, že uctievanie v kostoloch bolo v regióne na dennom poriadku. Napriek tomu sú to práve písma, ktoré sa stali základom prijatia kresťanstva v Etiópii. To je dôvod, prečo sú zakázaná Biblia a zvitky, ktoré sprevádzajú kanón Tevahedo, monumentálne z niekoľkých dôvodov. Ich slova a príbehy nám v mnohých ohľadoch poskytujú ešte viac rozporuplných informácií o tom, čo nám už hovorí Biblia. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.